Čiže čaute, máme tu Bravko dneska. No dneska idem na trofejky hrať. Čiže možno počkať. Rovno chcem zapnúť knockout, zobrať Edgara a môžeme ísť. Dneska by som tak chcel na Edgara dať 1000 pohárkov. Dúfam, že sa mi to podarí. Dúfam, že áno, možno nie. Ale toto video bude dosť zaujímavé, lebo som taký nervoš. Ale všimol som si, že dneska bude Lucky Day. Čakajte. Tak, to bude dobré. A dnes budem hrávať asi Edgara a Surja. Každú hru, ktorú prehrám, tak musím ísť Surja a keď vyhrám, tak pôjdem Edgara. Dúfam, že vyhrám. Máme kúsoček horší tým. A tak, tu máme. Ne, skoro mi to ne. Ježiš, Edgar. Nie, nevadí. Tak, dobre, stopnem to. Prehrali sme, čiže idem. Som si ani nemusel zapínať. Idem. Idem vám pomôcť. Dajte sem. Aha. Čo smutnúčky sa. No dobre. Ona zabila, ale to nevadí. Ale to vôbec nevadí. Jopa. Ahoj, počkaj. Za to nečakala. Ne. Daj to preč, bože. Ja som, dobrá. Teraz idem Surja. Keď vyhrám, tak pôjdem Edgara. No dobré, ja som tu. Musím sa rovno vylečiť. Sme tu dvaja Surjovia. Čo je Lucky. No ani nie. Dobre, dali von, ale to nevadí. Ale dúfam, ale že fakt dúfam v to, že teraz vyhrám, lebo som ultra star drop. Takže mám tu ultra star drop, lebo som vyhral, len som to musel na chvíľu stopnúť, ale ideme. Bum. Mythic, nevadí. Legendary? Nevadí. Nie, star powerka. Ježiš. To som... Service Ice Call Surge. Nice. No, to celkom dobrá, ale... Vyhral som, čiže teraz idem s Edgarom. A nepáči sa mi vôbec táto mapa, čiže idem haste. Proste why not. Už mám celé, čiže už idem iba bonusy, bohužiaľ. A kľúču mám 0. Ale potom môžem ísť do shopu pláka. A môžem si kúpiť aký skin. Keby tu bol na Edgara, keby som to veľmi ocenil.
Ako môžete vidieť, mám 120 gemov. Alebo nemôžete vidieť, dobre, to je jedno. Takže môžeme sa rovno pustiť do hry. Mám tu hráčov, ktorí sú veľmi na diaľku. A to nevadí. Ja ich tu na karto rozkapumbujem. Počkám si tu. Tom si tam skočím. Pekne, krásne. A hopa. Dobre, aspoň kúsom im dal, to nevadí. Dobre, idem. Bum, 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 bum. Mám hypercharge. Yes. Dobre, dobre, dobre. Hneď ako to rozbijem, tak pôjdem dopredu. Zapnem si všetky 3 vecičky. Všetky 3. Dol. Nevadí, dáme to. A tak koľko máme 100%? Ja sa tým. 3, 2, ja zapínam. Hypercharge. Dobre. Dal som im asi 30%. Dobre, ok. To je dobré. To je actually veľmi dobré. Sa teraz idem snažiť deliť čo najviac damageu. Nekamo, čo to je? Ja keď to, že najviac hitujem, sa tu tam spahne. Ako je to možné, kámo? Že typka sa volá, že Muchta. Yes, vyhrali sme. Nice. OK, máme tu Demonic Drop. $500 blingov. A toto bude zle. Jasne, som rád. To bude normál Star Drop. OK. Kto hrá? Nik. Nevadí. Ak chcete, čo nám pridajte, dám vám... Nie, tu. Tak. Máte môj QR kód. Ak chcete, tak si to stopnite. A môj ID, ak chcete, tam máte. Nevadí. Potom sa prihlásim do ID. Ak chcete, tak tu máte môj ID a auto. No, tu máte ešte ID QR, ak chcete. No a môžem sa rovno už pustiť do hrania, už nejdem zdržovať. Teraz pôjdem solo showdown. Dám si takého dobrého hráča. Rozmýšľam, neviem, asi ostanem s Edgarom. Dobre, takže môžem ísť. Dobre. Ideme ešte raz. Musím sa dohyľovať. Tak ako... Kašľam na to. Idem si otvoriť aspoň toto. Mechabox, to som ešte nemal. Mám si PowerPointy. Dobre. Zbrávka, dneska asi nič. Môžeme ísť maximálne duels. Čiže akože hrám s botmi. Neviem, dávno som nehral, čiže ja si dať takých dobrých bravlerov. Môžem dať Sandy. A máme Colta. Toto bude dobrá hra. No dobre, máme tu Duels. On má extrémne dobrý bravler. Bum bum. Aha, už viem, ako to funguje. Nehrajú sa mnou ako boti, ale to sú
Nevadí. To sú ako oni, že s nimi potom budem hrať. Ne, on je neviditeľný. To ako není možné. Dobre, vybral som si nových brawlerov a môžem rovno ísť. Dobre, uvidíme, proti komu budem hrať. El Primo. Nie, to prehrám. To asi prehrám. What the? Čo bolo? Soy el mejor. Počkáme si ich. Yes, sir. On má teraz bloka, ale to je teraz I low-key wanna win this game. Leave me alone. Ne. Yes. Dobre, dobijem si ultinu rýchlo. Yes. Máme tu Star Drop a padlo mi úplne hovno. Dobre, rozhodol som sa, že dneska dokončím toto a končím s videom. Môžem rovno ísť. OK, zaujímavé. Dúfam, že to vyhrám. Lebo ak nie, tak mi asi šibne. Opač, že on ide takto na rýchlo. Jasné. Tak ale akože, tu s kým hrá vôbec? Čo bolo? Dobre, ja dneska s Bravkom končím, som sa rozhodol, ale to sa nedá. Ja som Bravko za prvé 2 roky nehral. Viete prečo? Lebo som kvôli nemu rozjebal mobil. Bravko ma ani dáko nebaví. Mám 2 poháriky mi treba. Idem ďalšiu hru, ale tentokrát s Pírlom, s ktorým idem hrať prvýkrát v živote. Dúfam, že dačo spravím. No, môžeme sa rovno pustiť do toho. Jedu. Vyzerá to veľmi zaujímavé. Dúfam, že to vyhrám. Tak ako to čo bolo. Není fér. OK. Zaujímavé. Dobre. Aspoň dačo. Yes, to máš za toho Pírla, bro. A teraz má týchto mega. Čiže musím sa snažiť.